Dobrý deň, vítajte na výstavi Socha včera a dnes. 23 slovenskí sochári vystavujú svoja diela v Turuk Art Gallery na Zámeckej 22. Before you accuse me, take a look at yourself. Before you accuse me, take a look at yourself. You said I'm spending my money on other way wrong. You take your money from someone else. Come on back home, baby. Try my love one more time. Come on back home, baby. Try my love one more time. If I didn't come home and see you, I think I lose my mind. Before you accuse me, take a look at yourself. Výstava v galérii Turuk, ktorá má názov Socha včera a dnes, vlastne predstavuje diela, ktoré sú zamerané aj na starších výtvarných umelcov, aj najmladších, pretože moja koncepcia bola taká, že vlastne predstavím všetky generácie a nech tieto generácie sa stretnú a uvidíme, že ako bude spolupracovať ich výtvarný prístup a ich výtvarná vlastne interpretácia jednotlivých motívov. Takže najstarší výtvarný umelec sa narodil 1943, najmladší 1986 a je to skutočne pozoruhodné, že vlastne 90% diel týchto generácií, vlastne troch, prinieslo diela najviac z rokov 2021 až 2024. Je tu naozaj rôznorodosť prístupov expresívnych, romantických, surreálnych, abstraktných, realistických a ja si myslím, že väčšina diel je realizovaná v bronze alebo v kombinácii s inými materiálmi, čo je takisto zaujímavý umelecký akož prejav. Tento prejav umelecký je vlastne podľa mňa aj pozoruhodný z toho dôvodu, že mnoho týchto umelcov malo rôzne študijné pobyty alebo rôzne štúdia v rôznych centrách ako Európy, ale aj sveta. Či je to Toronto, či je to Paríž, Viedeň, Drážďany, Krákov, Praha, Budapešť a tým vlastne aj sa dá vystopovať určité stopy ich výtvarných interpretácií a ich výtvarného prístupu aj estetického myslenia. Takže je to výstava, ktorá je jedinečná, pretože výstava takéhoto druhu dávno nebola, i keď boli a sú ešte momentálne sochárske výstavy, ale veľká väčšina výtvarných umelcov, 90% je nežijúcich, len málo je doplnených ako súčasných. A samozrejme, i keď existovali samostatné sochárske výstavy, tak nikdy to nebol takýto prehľad, takáto konfrontácia. My sme zvolili čisto len sochárskú výstavu, pretože si myslím, že na tých kolektívnych výstavách, kde je aj malba, grafika, socha sa tak stráca svojím spôsobom a preto sme chceli čistú expozíciu a čistú vlastne prehliadku ako súčasnej sochy. I keď treba povedať, že títo sochári po svojej voľnej tvorbe sa venujú aj malbe, venujú sa videoartu, venujú sa performance, venujú sa grafike, kresbe, ale tu ich vlastne predstavujeme len z toho sochárskeho hľadiska.
buď s nami na topiacej sa lodi. Hráč ostáva, no páni musia odísť. Čase digitálny Mozart šalie v salónoch. Verím, že vás výber diel osloví a že budete spokojní samotnou výstavou, ktorú môžete navštíviť v našej galérii do 16. marca. Ďakujem.